Super tichá hlavica TRV. Inteligentné riešenie pre presné a tiché ovládanie vykurovania vášho domova. Vďaka špeciálne navrhnutému motoru a krytu hlavice pracuje s hlučnosťou pod 25 decibelov, čím zaisťuje nerušený pokoj a pohodlie v každej miestnosti. Intuitívna. Užívateľské rozhranie s otočným kolieskom a LCD displejom. Flexibilná. LCD displej s možnosťou 4 orientácií pre rôzne typy inštalácií. Kompatibilná. Vďaka adaptérom M30, M28 a Danfoss RA s rôznymi typmi ventilov. Plne kompatibilná so systémom Salus Smart Home a aplikáciou Salus Premium Lite pre jednoduché ovládanie vykurovania spoločne s ostatnými šikovnými prvkami. Prevádzka. Funguje samostatne alebo v kombinácii s izbovým termostatom. Zigbee 3. Otvorený IoT štandard pre spoľahlivé a bezpečné bezdrôtové pripojenie. Výhradným a spoľahlivým distribútorom značky Salus je Thermocontrol s dlhoročnou tradíciou, ktorý zabezpečuje odborný predaj a poradenstvo.